Jedného dňa sa hrošík Mou hral v parku, keď v tom začul nejaký hlas. Nevedel, odkiaľ pochádza, preto sa vydal odkiaľ hlas išiel. Ale odtiaľ, kde bol, bola jama. Preto ju preskočil. Vedel, že nevie lietať. Potom zase tam bola diela. Ale Mouovi sa už nestalo skákať. Premýšľal, čo spraviť, keď v tom zbadal krútiacu sa šviklávku. Spustil sa do nej, ale potom zbadal, ako nejaké zvieratko plače. Dole bolo autíčko. Na ňom sa povolil až ku diele. Ale nevidel, ale nebol tam ani lebrík. Mou zbadal autovú galáž, ktorá bola poschodová. S autíčkom tam vyšiel a potom skočil na hol priepasti. Tam sa opýtal toho zvieratka, že prečo plače. Zvieratko mu odpovedalo: plačem preto, lebo som sa tu zasekol a môžeš mi. Potom sa zozdábili a Mou pomohol a hrošík Mou pomohol zvieratku. Som sovička muška, predstavila sa zvieratko. Ja som hrošík Mou. S nikým sa nekamarátim. Čo keby sme sa kamarátili? To je dobré. Ja mám ďalších kamarátov. Tá muška, zavediem vás. Zavediem ťa, daným hrošík Mou. A tak sa začali Mou s muškou kamarátiť.